stojte, za chvíľu sa budete ešte modliť. Chcel by som, aby ste si našli dobré miesta. Ešte raz upozorním, viem, že prišli nové mamičky, nové detičky. Prichádza na rad Božie slovo, ktoré je veľmi dôležité, najdôležitejšie. Dnes ťa chce meniť Boh skrze svoje slovo. Chcel by som poprosiť malé detičky, ktoré už rozumiete, čo vám hovorím. Buďte takí dobrí, nevyrušujte. A mamičky, ktoré majú malé detičky, keď budú plakať, vzdial sa s nimi, potom sa vráť. Proste nech je tu poriadok, aby každý z toho niečo mal. Amen? Môžeme privítať Pupu alebo brata Alexa potleskom. Aleluja. Môžeš si sadnúť. Môžeš si sadnúť. Dovolím ti si sadnúť. Amen. Aleluja. Ja verím. Veríš aj ty? Amen. Potom si na správnom mieste. Si v okruhu, si veriaci. Ja verím, že Kristus, že Pán Ježiš Kristus je medzi nami. On je medzi nami. A dnes budem hovoriť na tému druhý príchod Ježiša. Druhý príchod Ježiša Krista v očakávaní na každý deň. Potom v nádeji na každý deň. A potom v sláve. Ježiš Kristus, on sa vráti. Amen. Ježiš Kristus, on je ten, ktorý prišiel, ako prvý príchod Ježiša Krista bol, že prišiel ako malé dieťa sa narodil. Amen? Amen? Ježiš Kristus slúžil na tejto zemi a potom po službe Ježiša Krista, keď zomrel na kríži, Ježiš, on išiel ku Otcovi. Amen? Ale Ježiš Kristus, on povedal, boli ľudia, ktorí povedali, že ten, ktorý odchádza, ten sa aj vráti. Amen? A Ježiš Kristus sa vráti, po koho sa vráti? Ježiš sa vráti po svoju cirkev. Amen? A dnes cirkev si ty a ja. Dnes cirkev si ty a ja. Amen? Ako sa stávaš cirkvou Ježiša Krista? Vieš, kedy sa stávaš? Vtedy, keď príjmeš Ježiša ako svojho Pána a Spasiteľa. Keď ho príjmeš ako Pána a Spasiteľa, stáva sa Ježiš tvojim Pánom. Amen? Ježiš je tvojim Pánom a druhého pána odmietaš. A to je pán tohoto sveta. To je diabol. Vieš o tom, že predtým, keď si nepoznal, alebo keď som ja nepoznal Ježiša Krista, predtým môjim pánom bol niekto iný. Kto bol môjim pánom? Vieš kto? Podľa môjho života, podľa toho, čo som robil, podľa toho, ako som žil, vedel som, že to nie je dobrý život, ale ja som si myslel, že ten život je taký správny. A možno neviem, aký život žiješ ty. Na čo nám súčíš? Neviem, aký život žiješ ty. Možno žiješ život, ktorý je plný tráposti, plný, neviem, čo žiješ. Možno tvoj život je kolobeh. Ideš, stávaš, dostávaš peniazy, ideš na automaty, droguješ, neviem, čo robíš, neviem. Ale jednu viem, Ježiš Kristus pozná ťa, amen? Amen. A Ježiš ťa nenechal len tak. A práve vieš čo? Vieš, prečo si sa tu dostala, Pán ťa tu chcel, amen? Pán ťa tu chcel, aby si tu bola, amen? Tomu ver. Nikdy som ťa nevidel, ani nepoznám ťa. Ale jednu vec viem, že nie je to náhoda. Ja neverím na náhody. Ja verím jednu vec, že dnes, tento deň je zapísaný v nebi, amen? Halleluja! Prečo to viem? Lebo predtým ako som žil, nemal som dobrý život. Ja som si myslel o seba, že dobre žijem. Ale našiel ma jeden. A to je Ježiš, amen? To je Ježiš. Ježiš ťa našiel. Vieš o tom? My sme boli strátení ľudia, ale Ježiš nám našiel. A keď Ježiš nám našiel, Ježiš vidí tvoju bolesť. Ježiš vidí tvoje trápenie. On to najlepšie pozná. Ježiš pozná tvoje trápenie. Amen?
A dnes prečo som si vybral tému druhý príchod Ježiša Krista? Lebo Ježiš sa vráti naspäť, amen? Ježiš sa vráti naspäť a Ježiš keď sa vráti, tak on príde po svoju cirkev, po svoju nevestu. A cirkev nie je to nejaká budova, cirkev nie je toto miesto, cirkev si ty, amen? Amen. Cirkev nie je budova. Vieš o tom, že cirkev nie je budova? Cirkev si ty. Boh neba a zeme prebýva v tebe, amen? Boh neba a zeme, on žije v tebe, ty si jeho cirkev. Si pripravený s Pánom? Možno teraz ma nechápeš. Možno ani nevieš, o čom hovorím. Možno nevieš. Ale jednu vec ti hovorím. Neboj sa, nasleduj Pána. Amen, nasleduj ho Pána. Víš prečo? Čandro palipen, čandro tlaky, naďa sad. Pír palestru drom. Si v problémoch, neviem, aké máš tlaky, neviem, čo máš. Ale neboj sa, lebo Ježiš pozná ťa. Bratu a sestra, tí, ktorí si prijali Ježiša, hovorím ti dnes. Tí, ktorí si prijali Ježiša. Ježiša si neprijal na jeden deň. Ježiša sa nedá prijať na jeden deň. Ježiša buď príjmeš na celý život, alebo musíš povedať jednu vec. Pane, buď môjim kráľom, môjim pánom, môjim spasiteľom. Amen? Amen. Amen? Buď môjim kráľom, môjim spasiteľom. A Ježiš príde naspäť. Aleluja, vieš o tom, že Ježiš príde naspäť. On príde a chce nájsť cirkev. Vieš akú cirkev? Cirkev, ktorá miluje Pána, ktorá miluje svojho ženicha. Amen? Keď sa pozrie do jeho očí. Amen? Amen? A vieš o tom? Cirkev, pozeraj sa do očí Ježiša Krista. Cirkev, potrebuješ vidieť Ježiša. Ak sa ty pozrieš do očí Ježiša Krista, vieš čo? Všetko tam nájdeš, čo potrebuješ. Všetko tam nájdeš, čo potrebuješ. Ale vždy, keď nepozeráš na Ježiša, si chrbtom Ježišovi. Chceš ukázať chrbát Ježišovi? Alebo chceš sa pozerať vždy do jeho očí? Nevesta, ona čaká na svojho ženicha, ona je pripravená, amen? Amen. Ona je pripravená na svojho ženicha, haleluja! A dnes, predtým, keď pôjdem kázať, chcem sa modliť s vami, amen? Aby si bol pripravený dnes. A tí, ktorí budú chcieť byť zapojení do toho vytrhnutia, dnes Pán vás bude volať a volá vás. Amen? Ideme sa modliť, môžeme? Amen. Modlím sa za seba. Pane Ježišu, dnes chcem, Pane, aby Tvoje slovo, Pane, teraz, Pane, riadilo, Pane. Ja chcem, Pane, aby Tvoje slovo, Pane, teraz prúdilo, Pane. Ja chcem, aby Tvoje slovo žilo, Pane. Ja chcem, aby Tvoje slovo žilo do každého srdca, Pane. Ja chcem, Pane, aby Ty si sa dotýkal každého tu, Pane. Každého, Pane, ktorý je tu, Pane. Nech je dotknutý Tvojou mocou, Tvojou silou, Pane. O, Pane, ja som tu, Pane, iba ako nástroj, Pane. Ale Ty si tu, Pane, ten, ktorý dávaš život, Pane. Ty si tu, ktorý dávaš život, Pane. Ty si ten, ktorý dávaš život, Pane. My sme tu, ktorí hovoríme, Pane. Ale Ty dávaš život. Ale Ty dávaš ráz, Pane. Ty dávaš život, Pane. A dnes chcem, Pane. A hovorím, Pane, aby, Pane, každý dostali podľa svoje potreby, Pane, do svojho života, Pane. Pane, dnes sú pritahnutí, Pane. Nie so mnou, Pane, ale Tebou, Pane. Buď Ty magnet, Pane, aby videli Teba, Pane, aby mohli zmeniť svoje životy, Pane, aby boli obratení od moci Satana k Bohu. Amen. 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 Aleluja. Každý ten podľa Pána. Amen. Aleluja. Takže ideme hovoriť. Druhý príchod Ježiša Krista. Budeme hovoriť prvý bod. V očakávaní každý deň. Bratu a sestra, keď si prijal Ježiša ako svojho Pána Spasiteľa, ty si urobil jednu vec. Si povedal, Pane Ježiš, buď môjim spasiteľom, amen? Povedal si to? Ja ťa príjmem do svojho života ako Pána, kráľa a spasiteľa. Hej, brato a sestra, ty si neprijal mňa ani Ruda.
do svojho života. Ty si prijal Ježiša. Amen? Amen. Ty si prijal Ježiša a drž sa Ježiša. Amen? Amen. Drž sa Ježiša Krista. Jeho sa drž. Druhý príchod Ježiša Krista. Prvá vec. V očakávaní na každý deň. Ty ho musíš čakať každý deň. A preto tvoj život musí byť pripravený. Amen? Tvoj život musí byť pripravený na každý deň. Halleluja. 1. Tesalonickým. Potrebujete Biblie. 1.10. Halleluja. Kto tu z vás má Bibliu? 1, 2, 3, 4. Before. Neutaris. Understand? OK? 1. Tesalonickým 1.10. A očakávali jeho syna z nebies, ktorého vzkriesil z mŕtvych, Ježiša, ktorý nás vychvacuje od prídúceho hnevu. Halleluja! Prečítajme si od 7. veršu, aby sme mohli pochopiť 10. verš. Takže ste sa stali vzorom všetkým veriacim v Macedónii a Achaji, lebo od vás sa rozhlasilo slovo Pánovo, nielen v Macedónii a Achaji, ale aj na každom mieste. Amen? Sa rozniesla vaša viera v Boha. Takže nám nepotrebuje nič hovoriť. Adepenel, áno, tesalonický zbor, že IGPS, že veľmi sa rozrastlo slovo, amen, že veľmi ide to, amen, že to ide. A je to pravda. Je to pravda. Aj vy teraz, dnes, keď si tu, máš hovoriť slovo Božie pre druhých, amen. Amen. Nech sa to rozniesie v Bradforde, amen. Nech sa to rozniesie, nech ľudia počujú, nech ľudia vidia, nech ľudia vedia, že tu je niekto, to zachraňuje. Nie človek, Ježiš. Amen. Musí sa to rozniesť, bratu. Musí sa to rozniesť. Musí sa to rozniesť. Vieš prečo? Vieš prečo? Lebo to je život. Amen. Amen. Lebo to je život. A Bradford nestojí iba v rukách Ruda, ale aj v tvojich rukách. Amen. Aj v tvojich rukách. A na teba záleží, ako to budeš robiť. Ale jednu vec ti radím. Hovor evanjelium Ježiša Krista. Ideme ďalej? Čaurala, please. Lebo ani sami nezvestujú o nás, aký bol príchod k vám, ako ste sa obrátili od modiel k Bohu, aby ste slúžili Bohu živému a pravému. Amen. Bohu živému a pravému. Ľudia, Boh vás volá, bratia a sestry, aby ste už neslúžili modla. Veci, ktoré sú vo svete. Ale Boh vás volá, aby ste slúžili pravému a živému Bohu. Amen. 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 Pravému a živému Bohu. A ten pravý a živý Boh je Ježiš Kristus. Ježiš Kristus. Halleluja. Nezabudni, hovorím prvú vec. Očakávaní každý deň. A teraz ideme 10. verš. A očakávali jeho syna z nebies. Amen, halleluja. Oni čo očakávali? Očakávali jeho syna z nebies. Oni očakávajú, aj doteraz my ľudia čakáme, cirkev čaká syna z nebies. A to je Ježiš Kristus, amen? Amen. Cirkev, obratila si sa od tmy, obratila si sa od moci satana. Cirkev, počúvaj. Ty potrebuješ teraz čakať na Ježiša, amen? Ty potrebuješ čakať na jeho, na syna z nebies, amen? Brato a sestra, Ježiš keď povedal, ja idem vám pripraviť. Miesto tam, kde som bol ja, aby ste boli aj vy, amen? Ježiš nám išiel pripraviť a preto oni čakali, cirkev Tesalonickým čakali syna
Možno môže byť myšlienka, môže byť. Ja tomu nechápem, ja to neviem, ja tomu neverím, alebo neviem čo. Jednu vec si môžem hovoriť. Aj keď teraz nechápeš, jednu vec hovor. Pane, aj keď to neviem pochopiť, aj keď to neviem chápať, Pane, daj, aby to moje srdce pochopilo. Amen. Daj, aby to moje srdce pochopilo. Možno teraz to, čo hovorím, je od teba vzdialené. Nie je to také blízke, ale neboj sa nič. Pán pozná tvoje srdce. Pán pozná tvoje srdce. Vieš, prečo čakali ho? Syna z nebies? Vieš, prečo my čakáme Ježiša Krista? Vieš, prečo ho čakáme? Aby nás na deň hnevu, na deň na tejto zemi, keď bude deň súženia, keď neviem, čo sa stane, keď bude diabol vládnuť. Ježiš, my čakáme Syna z nebies, vieš prečo? Lebo on nás vychváti von, amen? My budeme vytrhnutí ako cirkev, my tu neostaneme, halleluja! A preto ty máš čakať na každý deň čakaj Ježiša Krista, buď pripravený, nech si buď pripravený na každý deň, cirkev, buďte pripravení. Cirkev, buď pripravený, lebo Ježiš sa vráti. On sa vráti, vieš prečo? Aby ťa vychvátil von, aby ťa zobral so sebou, amen? Vieš prečo, aby ťa zobral? Aby si nebol trápený, aby si nebol neviem čo. Ale prichádza čas na túto zem, kde budú veľké problémy, kde budú veľké tlaky, kde bude ako teraz kríza, to nie je nič, ale prichádza čas vlády Antikrista. Prichádza čas vlády Antikrista, prichádza čas. A preto Ježiš ti hovorí, buď pripravený, lebo ja prídem po teba. Čakáš ho? Amen. Čakáš ho? Amen. Oh. Zrazu počúvaj, čo sa stane s tebou. Zatrubí. Halleluja. Zatrubí veľká. A zrazu príde Pán z nebies. Halleluja. A on zobere svojich. Amen. Vieš, prečo ich zobere? Aby neostali na túto zem, kde bude hnev. Vieš? Halleluja. Počúvaj teraz, čo ti poviem. Vieš, prečo Ježiš Kristus príde po nás? Lebo prichádza čas, kde Antikrist bude tak vládnuť, lebo ľudia, ktorí budú vytrhnutí von z zeme, oni budú vždycky s Pánom. Amen? A počúvaj, a na tejto zemi bude vládnuť Antikrist ako? Že bude dávať pečať. Budú dávať pečať. 6. Každý bude mať ten znak. Akana, počúvaj teraz. Keď nebudeš mať ten znak, ty nebudeš môcť kupovať. Ty nebudeš môcť robiť nič. Keď ty nebudeš. A preto Pán Ježiš Kristus ti hovorí dnes. Preto Pán Ježiš ti hovorí dnes. Čakaj na Syna z nebies. Buď pripravený, lebo on ťa nechce nechať na túto zem. Si pripravený s Pánom? Amen. Halleluja. Preto Pán ťa nechce nechať na túto zem. Vieš prečo? Aby si sa netrápil, aby si nebol pod jediná vec ťa zachráni. Aby si šiel Bohu, keď zostane na túto zem, musí zomrieť. Amen. Musí zomrieť. Lebo keď zomreš a nepríjmeš tú pečať, ideš Pánovi. Bratu a sestra, zo srdca si prajem. Vieš čo, zo srdca si prajem, aby si to mohol dnes pochopiť. Aby si to mohla pochopiť. Ja si to prajem zo srdca. A prečo ti hovorím dnes? Diabol nechce, diabol ti nedovoluje. Vieš prečo? Lebo on vie, diabol vie, že keď ty budeš čakať na Ježiša Krista, budeš spasený. A preto diabol nechce. Ani teraz. Preto teraz viackrát sú v cirkvi. Preto teraz ľudí, ktorí chodia do cirkvi,
on ich trápi. On im dáva iné myšlenky, on im dáva iné žadosti. Ma pirani kako mi mađa. A tak ďalej, kudole te dilinare landre začína kero pare veci, a gle igveca, te napire spolu drobne da vleskro. Ja, on prišiel na nás kričať. Neboj sa, kričím na tebe. Ale je to pravda, bratia a sestry. Je to pravda. Diabol vie, že prichádza čas, kde príde Pán Ježiš po svojich. A preto on nechce, aby si bol pripravený. Preto on ti dáva. Vieš čo? Nemodli sa. Nečítaj Bibliu. Rob toto, rob tamto, vieš. On hľadá niečo. On má vždy niečo. On vždy dáva ti niečo, aby si nebol v vzťahu s jeho synom. Je to pravda? Amen. Amen. Je to pravda? Amen. Halleluja. Pozrime si Filipanom 3:20. Vieš, je jedna podmienka, aby si sa dostal do neba. Je jedna podmienka, aby si sa dostal do neba. Aká to je podmienka? Pozrieme si Filipanom 3:20. Filipanom. Je jedna podmienka. Filipanom 3:20. Aby si sa dostal, aby si bol pripravený, aby si sa dostal s ním, s Pánom, tak potrebuješ robiť jeden dôležitý krok. Vieš aký? Počúvaj. Lebo naše občanstvo je v nebesiach. Amen? Počúvaj. Naše občanstvo je v nebesiach. Odkiaľ i spasiteľa očakávame Pána Ježiša Krista. Amen? Amen. Počúvaj, naše občanstvo je v nebesiach. A keď naše občanstvo je v nebesiach, odtiaľ čakáme i Pána Ježiša Krista. A počúvaj teraz. Ježiš Kristus, on chce ti vymeniť občanský preukaz. Áno. Amen. Vieš, on chce ti vymeniť občanský preukaz. Vieš ako? Predstav si, že ak občanský preukaz stratí dátum, platnosť dátumu, tak ty nemáš právo, aby sa dostal na Slovensko a tak ďalej. Nepôjdeš, lebo to stratí svoj dátum. Ak máš občanský, ale nemá platnosť. Je to tak? Nemá platnosť. A keď pôjdeš, aj keď ťa chytí polícia, alebo a tak ďalej, hovoria ti, zaplatíš pokutu. Počúvaj, dobre počúvaj. A preto občanský nemá platnosť. My musíme odozdať svoj starý občanský preukaz naspäť. Prečo? Aby sme dostali nový. Je to tak? Je to tak? Musíš odozdať. Takisto, bratia a sestry, musíš odozdať svoj starý život pre mene Ježiša Krista. Amen? Musíš odozdať svoj občanský preukaz starý, aby si dostal nový. A to je v nebesiach. Amen? V nebesiach. Ty potrebuješ občanský neba. A preto si občan neba. Ak si prijal Ježiša a dostal si nový občanský. A tam je napísané, vieš čo tam je napísané? Si občan neba Ježiša Krista. Amen? Amen. Tam je napísané toto. Počúvaj, ale ty musíš odozdať ten starý občanský preukaz. Ak si to necháš, tak budeš mať problémy. Budeš mať 100% problémy. Preto, ak budeš mať starý občanský preukaz, tak ani na tax neprejdeš, ani benefit neprejdeš. A kopie neberú do úvahy. Takže to znamená, že občanský nemá platnosť. Je to tak? Náš starý život, tvoj starý problematický život, ktorý trápil diabol, nemá platný nič. Čo si zaslúžil tvoj starý život? Odplata za hriech je smrť. Rimánom 3:23. Je to tak? A to je ten starý občanský preukaz. Ale Boh v Kristu Ježišovi nám dal nový občanský preukaz. A ten sa volá nebesa. Nebeské občanstvo. Amen. Bratia a sestry, my sme ľudia neba. Amen. To je ten zrobiť. Máš občanský
masz obczanstwo nieba, amen? Masz Amen, palikieros. Masz, jeszcze raz, masz obczanski prokaz nieba? Masz? Dysy to, amen? Aleluja! Da się? To znamená, że kiedy ty masz obczanku nieba, tak czekaj, lebo raz przyjdziesz przed nim, a ta obczanka będzie widna. Wiesz, tam się ukaże obczanka. A wiesz, czy to obczanka nieba? Twój żywot. Twój żywot. Amen? Raz kiedy przyjdziesz przed nim, się ukaże twój żywot. Ako si żył na tej ziemi. A Pan ci počúvaj, kiedy ty masz obczanku nieba, tak to znamená, że już nie płaci na ciebie niejaki cud, nie płaci na ciebie niejakie odsudzenie. Ty jesteś slobodny, ty jesteś spaseny, amen? Ty już nie idziesz na cud, ale ty obchádzasz cud a idziesz priamo k żywemu Bogu. Amen? Idziesz priamo doma. Idziesz priamo doma. Jak masz obczanku nieba, ty idziesz domu, amen? Jak masz obczanku nieba, idziesz domu, amen? Kiedy, otázku mi môže dať, kedy dostanem ten občanský preukaz? Vieš kedy? Keď sa zdáš toho starého. Ako sa zdáš? Pane Ježišu Kriste, dnes vyznávam podľa Rímanom 10:9. Chcem, aby ty si bol môj Pán, môj kráľ, môj spasiteľ a odovzdávam ten starý život. Diablovi mene Ježiša Krista, amen? Amen? A ty potrebuješ nový občanský a to je Ježiš Kristus. Halleluja. Halleluja. Ako sa to dostáva ten občanský? A chceš občanský pomôcť, že príď za mnou. A dám ti občanský preukaz. Neba. Nebo sa, ja mám veľa občanských. Teda mám občanský neba, že ani neviem, kde ich mám dať, ale ja ich budem rozdávať, amen? Tento potrebuje občanku neba, príďte za mnou. Máte z toho niečo? Žalm 25:5. Škoda, že nemáte Bibliu. Ja za to... Žalm 25:5. Dešku, by bolo dobre, keby si tu prišiel, a by si mi otváral veršu, vieš. Alebo dobre, dám ti pokoj. Dám ti pokoj. Žalm 25:5. Žalm 25:5. Môžete vydržiť so mnou, alebo už máte toho dosť. Máte toho dosť? OK, ideme. Žalm 25:5. A teraz tu hovorí, Dávid tu hovorí, počúvaj, čo hovorí tu Dávid. Čo hovorí Dávid? Daj, aby som chodil v tvojej pravde. Amen? A počúvaj, a to je očakávanie, že ty chodíš v pravde. A čo Dávid povedal? Pane, daj, aby som chodil v tvojej pravde. Amen? Je veľmi dôležité, aby si chodil v pravde. Aby si už prestal klamať, aby si prestal robiť podvody, aby si prestal robiť veci, ktoré nemajú smer do neba, ale smer do pekla. Je to pravda? Je to pravda? Ty potrebuješ s tým prestať, vieš prečo? Lebo, čo povedal David? Daj, aby som chodil v tvojej pravde. Amen? A chceš chodiť v pravde, modli sa a povedz, Pane Ježišu, chcem chodiť v tvojej pravde. A kto je pravda? Ježiš. Amen? Ak máš Ježiša, tak ty máš chodiť v pravde. Amen? Lebo Ježiš je pravda. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Amen? Ježiš to povedal. A tak Ježiš chce, aby si chodil v pravde. Davidovi bolo povedané, počúvaj. David povedal, Pane, daj, aby som mohol chodiť v tvojej pravde. Ako sa chodí v pravde? Že sa neklame. To pravda? Ako sa dá chodiť v pravde? Ako sa dá chodiť, keď pravdu premeníš? Tak je to klamstvo. Je to tak? Opak pravdy je? Opak pravdy je? Klamstvo. Je to pravda. Ale tu hovorí jedna vec. David, Pane, daj, aby som mohol chodiť v pravde. Vieš prečo? Na každý deň. Ak ty budeš chodiť v pravde na každý deň, Pán Ježiš, ty si pripravený, aby si išiel s ním. Amen?
Si pripravený. Ale ak ty nebudeš chodiť v pravde, ten Leandro Čačipen, tu nastal pripravený tečaleha. Viete, ako je ťažko niekedy povedať pravdu? Ale vždy pravda, ak budeš hovoriť pravdu, s tým ukazuješ, že Ježiš je tvojim pánom. A si pripravený čakať na Neho. Amen? Si pripravený čakať na Neho. A preto, bratia a sestry, počúvaj, ak máš problém s tým, neboj sa, nikto tu na toho presera, nikto ti nehovorí zle. Jednu vec ti teraz hovorím. Od dneska začni chodiť v pravde. Amen. Od dneska začni chodiť v pravde. Vieš prečo? Lebo tá pravda je Ježiš Kristus. Tá pravda je Ježiš. Ak ty budeš chodiť v pravde, tak si pripravený na to, pripravená, keď príde Pán Ježiš. To je tá sestra, to je ten brat. Amen. To sú oni, ktorí chodia v pravde. Evangelium podľa Jana hovorí 17:17. Oče, posväť ich v pravde, lebo tvoje slovo je pravda. Amen. Amen. Vieš, čo to znamená posväť ich? Vieš, čo to znamená posväť ich? Posväť ich v pravde, lebo tvoje slovo je pravda, znamená oddelte sa od tohoto sveta. Posväť ich, to znamená, že ty sa musíš oddelovať od klamstva, aby si bol človek pravdy. Amen. Človek pravdy. Aleluja. Aj dokonca to je jeden z Božej výzbroje. Opasok pravdy. Amen. Amen. Opasok pravdy. Ak ty máš pravdu, ak ty hovoríš pravdu, brato a sestra, neboj sa, lebo tá pravda je s tebou a to je Ježiš Kristus. Amen? Amen. Halleluja. Žalm 31:25. Halleluja. Žalm 31:25. Buďte zmužli. Amen. Buďte zmužli. Povedz jeden druhému, buď zmužli. Buď zmužla. Amen, amen. Buď posilnený, zmužný, že je silný. Silný. Ešte raz. Buď silný. Buď silný. Ak ty budeš silný, počúvaj, čo teraz hovorí Biblia. Zmužli. Silný. Buď zmužili a on posilní vaše srdce. Počúvaj ešte raz. Vieš, prečo máme byť zmužli? Lebo každý deň prichádzajú na nás problémy. Každý deň prichádzajú na teba tlaky. Každý deň prichádzajú niečo na teba, čo ťa chce zmiasť z cesty dole. Je to pravda? Amen. Každý deň prichádza diabol. Každý deň prichádzajú neviem aké problémy. Nejaký papier ti príde, niečo ti príde. Niekto má mama, sestra, chorý, brat, toto, tamto. Prichádzajú problémy. Je to pravda? Amen. A preto Biblia hovorí, že buď zmužli. A vzuralo, mastetut, a vzuralo. Prečo? Sosti kame stavol vzuralo. Vieš prečo? Lebo te tu ave azuralo, keď ty budeš zmužný a silný, tak Pán posilní tvoje srdce. Amen? Amen. Pán posilní tvoje srdce. Ak ty budeš zmužný, amen? Ak ty budeš zmužný, Pán posilní tvoje srdce. Pán ťa chce posilniť. Iba vtedy, keď ty povieš, Pane, ja chcem byť zmužný. Ak ty budeš zmužný, Pán posilní. A prečo Pán chce, otázka, posilní tvoje srdce? Prečo? Prečo? Vieš prečo? Lebo Pán vie, že prichádzajú časy problémov, časy tlakov. Pán o tom vie. Vieš prečo? Pán vie o tom. A Pán práve chce tvoje srdce posilniť. Chce tvoje srdce posilniť. Ako posilní tvoje srdce? Že bude viac v Bohu. Amen? Že bude viac v Bohu. A posilní vaše srdce všetci, ktorí očakávajú na Hospodina. Lebo buďte zmužli. Prečo? Keď ty budeš zmužli a nezdáš sa, aj keď neviem, čo prechádzaš, neviem teraz, čo prechádzaš, neviem, čo sa ti stalo počas tohoto týždňa, alebo počas 2-3 mesiacov, naďa nám so predľaz, ja neviem, čo prechádzaš do tvojho života, možno prechádzaš veľmi ťažké časy, možno už nemáš nič spoločné s Ježišom. Môže sa to aj stať?
Może? Možno nemáš nejaký vzťah s Bohom. Stratil si vzťah, stratil si obecenstvo s Bohom. Ima nanetu do jak, ima už nemáš to, čo si mal. Ale dnes ti hovorí Pán, Madaratut, lebo ja posilním tvoje srdce. Vieš, kedy posilní Pán tvoje srdce? Pri očakávaní Ježíša Krista, amen? Pán ťa chce posilniť a hovorí ti, buď silný, lebo vydrž. Bratia a sestry, musíme to vydržiť. Amen, muszę z Kerla Davri. Že so? Každý deň musíme žiť pravde, amen? Každý deň musíme žiť. Amen, majna sa v kyte živé. Soske, lebo prichádza čas, kde Pán sa vráti naspäť a preto chce posilniť tvoje srdce. Hej, ak je tvoje srdce zdesené, ak je tvoje srdce inode dar, abo ten var so kero pesane tiro ilo, nane nič, nane jak, nane radi šagos, vare so ode mušino tavel. Niečo tam je. A preto Pán chce teraz, aby posilnil tvoje srdce. Amen. Posilnil tvoje srdce pri deň, ktorý príde Pán. Amen. Čiže chce, aby tvoje srdce bolo silné, sa rekvár z Ikea. Palikera v Skeraje. Ďakujem ti, Pane, že si prišiel po mňa. Církev si pripravená na to? Amen. Amen. Slava Mare Devojské. Aleluja. Dobre? Pridáme trošku. Druhá vec, v nádeji na každý deň. V nádeji. Očakávame Ježíša Krista v nádeji. Amen? Chválime sa nádejou Božou. My máme nádej. Ty musíš sa nádejať. Vieš o tom, že všetko, hovorí sa, že už keď už doktor, keď už niekto povie, už tam nie je nejaká nádej. Je jedna nádej. Ježíš Kristus je nádej. Amen? Ježíš je nádej. A keď ti niekto povie, nie je nádej, už je tam rakovina, už je tam nejaký pokročilá choroba, už mäso sa rozpada, už srdce, toto, tamto. Nie je nádej. Ale jeden je nádej, a to je Ježíš. Amen. Amen. Hej? A keď ľudia hovoria, už nie je nádej, má nádrpes. Je tu nádej. Ježíš je nádej pre každého človeka. Amen? Ježíš je nádej. Ak ho čakáš v nádeji, ak ho čakáš, tak ty sa aj dočkáš. Amen. Ak ho čakáš, ty sa aj dočkáš. Máš nádej? Akú nádej máš? Na čo sa nádejáš teraz? Práve teraz. Akú nádej máš? Ja už chcem odísť. Ja už chcem spať. Kedy skončí? Akú nádej máš? Rímanom, 5. kapitola, 2. verš. Rímanom, 5. kapitola, 2. verš. Nebojte sa, už budem končiť. Rímanom 5. kapitola, 2. verš. Skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, v ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. Amen? Skrze ktorej sme sa dostali aj prístup vierou do tejto milosti, ktoré stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. My sa chválime tou nádejou, amen? Lebo prečo? Lebo my ho čakáme a my sa nádejame na neho. My čakáme toho, ktorý má prísť po nás, a to je Ježíš. Ale ty musíš mať nádej, ty musíš tomu dôveriť, ty musíš tomu veriť, amen? Ty musíš tomu veriť, že si dostal tú milosť. Že si dostal tú milosť. Ty potrebuješ tomu veriť, amen? Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Chcem, aby sa postavil na svoje nohy. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Pán chce posilniť tvoje srdce. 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 Halleluja. Slava ti, Jezus.
sú medzi nami ľudia, ktoré potrebujú posilniť svoje srdce. A sú medzi nami ľudia, ktorí potrebujú, aby dostali ten nový oheň. Chcem, aby si zatvoril svoje oči, prosím. A opýtam sa ešte raz. A chce niekto z vás ten nový občanský preukaz? Nezdvihne ruku. Aleluja. A chceš ten nový občanský preukaz? Zdvihni svoju ruku, nebuď. Aleluja. Zdvihni svoju ruku. Zatvor svoje oči. Aleluja. Aleluja. A chceš ten oheň do svojho srdca? Príď dopredu, budem sa modliť za teba. Príď dopredu, neboj sa. Pán bude teraz opovedať svoje srdce. Nech sa dotkne vašho srdca teraz.
Ešte čakaj. Hovor, Pane, dotkni sa ma. Hovor, modli sa teraz. Pane, dotkni sa môjho života. Hovor ty s Pánom teraz. Hovor. Pane, dotkni sa ma. Pane, dotkni sa ma. Tvoj život poznačený Otcom. Zatvor svoje oči. Tvoj život Tu desire
Amen. A teraz w imię Jezusa Chrystusa. Duch Boży vedie tvoj život. Duch Boży. Buď vedená Bohu. Mene Ježiša Krista. Mene Ježiša Krista teraz. Buď uzdravená teraz. Vieš, čo je dôležité na tom? Vieš, čo je dôležité na tom? Že Pán Ježiš Kristus je medzi nami. Amen. Ak je tu Ježiš, tak daj mu jeden potlesk. Amen. A ja verím, že Pán Ježiš Kristus je medzi nami.
Ja verím, že Pán Ježiš tu je. Ja tomu verím. Aleluja. Amen. Ježíša Krista.